Kováčovce. Prvný počet aj držovníkom pre Štefana Oravca. My sme zvonili Miške Šatarovej s koňom Romeo, Detva Pozana, jazdecký klub. Podľa tej zhodenej dvojky koník fantastický skokán, 5-ročný Romeo. Český teplokrvný pôsobí Radek Kazmarka, odražia zhodený Žoli. Mala by 63 minus 20 po Žolíka, takže neviem, kde mal výsledok 42 alebo 22 sa ráta bodová hodnota.